Takže ja vás všetkých zdravím. Počkáme ešte chvíľku, kým tu dôjdu ostatní, ktorí ešte do seba tlačia. Je tam toho dosť a tiež som si pochutnal, takže len taký rýchly prieskum. Čo vám tam najviac chutná? Každý nech zakričí z plného hrdla, čo vám tam chutná? Čo? Tortily, cupcakey. Ja si väčšinou pochutnám na takýchto akciách, hlavne na koláčoch, lebo tie sa mi doma nechce robiť, tak toto mám rýchlejšie. Dobre, no tak pre tých cestovania chtivých si povieme niečo o vegánstve na cestách. Mám, že trošku počkať, keď stlačím. Takto. Ide. Takže prejdeme zhruba Južnú Ameriku a Áziu, tam som cestoval najviac. Takže skúsenosti z týchto ciest, rady, ako si tie cesty uľahčiť, ako nájsť to jedlo, ktoré chceme. A rád by som bol, aby na konci bola taká živá diskusia, čiže viacej otázok, ja budem odpovedať, ale aby som to až tak nevykecával, aby to išlo aj od vás. Tak ako som spomínal, bude to Ázia, kde som strávil dokopy asi 11 mesiacov, nie po sebe, ale tak raz pol roka a potom iné mesiace. A takisto ďalšia Južná Amerika, nie úplne všetky krajiny, ale je to myslím taká pekná vzorka Južnej Ameriky, z Ekvadoru, cez Peru, Bolíviu, Argentínu, Brazíliu, Paraguaj a Uruguay. Takže začnem takouto jednoduchou vetou. Nechcem o tom rozprávať ako o nejakom probléme, čiže vegánstvo na cestách nevidím ako problém, ale je to skôr taká výzva, ako si nájsť čo najlepšie jedlá, ako v tej domácej kuchyni v každej krajine nájsť to, čo potrebujem a zároveň si na tom pochutnať. Takže nie je to problém, všade, kde som bol, som sa dobre najedol, niekde som si navaril sám, niekde som si našiel domáce jedlá, ale základ je, že tie základné ingrediencie, ktoré ako vegán chcem jesť, tak základné zložky potravy veľmi rýchlo a ľahko a ešte aj lacno nájdete na všetkých trhoch v rôznych krajinách. Keď sú to rozvinuté krajiny, tak majú supermarkety. Keď to sú rozvojové krajiny, tak tam majú trhy, čo je ešte lepšie, pretože na tých trhoch obilniny, strukoviny, zeleninu, ovoci nájdete všade ešte lacnejšie ako u nás. A je to exotickejšie, sú to ovoce a zelenina z miestnych zdrojov, čiže nejde to cez pol sveta, takže aj z hľadiska ekologického je to aj zdravšie, tak nie je to problém. Nie, kam ideš naspäť? Ešte? Juj. Tak s tým sa pohráme. Ono to tlačítko asi sa zasekuje, sa mi zdá. Tam je? Aha. Dobre, tak možno, že aj tým, že mierim zle. Áno, tak to lepšie. Čiže ako som spomínal, toto je napríklad bežná ulica v Indii, tam, hlavne v tých rozvojových krajinách, tam si užívam ešte viac, pretože u nás idete po ulici a ťažko sa nájde niečo na ulici len tak, že hodím tu 20 centov a dostanem nejaké mango do ruky. Tam to je takto, že prejdem si po ulici a nazbieram si raňajky, obed, večeru. Môžem to zároveň aj zjesť na tej ulici, nemusím sa báť, že ma tam bude posúvať polícia, že mladý pán tu sa nie je. Takže z tohto hľadiska to je ešte lepšia skúsenosť. Plus nakupujete od miestnych, v obchodoch to je také neosobné, tamto si pokecáte s tým chlapíkom alebo sa aspoň na seba poškeríte pekne, keď už neviete ten miestny jazyk. Ale je to sranda. Tajsko, Brazília, či sú to rozvojové krajiny alebo viacej rozvinuté, mimo Európu tých trhov nájdete viac. Ďalšie faktory, ktoré nám ako hrajú v náš prospech ako vegánov, sú tie, že v rozvojových krajinách ten rozvoj súvisí takisto s vecami ako ekonomický rozvoj, čiže toto je napríklad z hôr z Indie, Himachal Pradesh, tak nečakal som, že budem až niekde v mestečku Le, úplne na severe Indie a nájdem tam vegánsku reštauráciu, ale
už len to, že je tam rozvoj aj turistický, aj kultúrny, tak je tam viacej vegánskych reštaurácií, viacej možností na menu. Ďalej, ten kultúrny, tak z kultúrneho hľadiska vegánstvo je videné ako niečo nové, ako niečo čerstvé, ako niečo alternatívne a veľa biznisov to využíva ako taký alternatívny prístup, čiže sa oddelujú od konkurencie. Je to trochu komerčnejšie, ale pre nás to je dobré, pretože máme viacej možností a ľahšie si nájdeme tie jedlá, ktoré potrebujeme. Toto vyzerá ako chicken, ale sú to huby. Keby som náhodou dal zlý slide, nie? Ďalší rozvoj je taký ten lifestyle, zdravý život. Tak čím ďalej tým viac počúvame alebo čítame o zdravých stravovacích návykoch a vegánstvo je hlavne aj to, čiže zdravší životný štýl. S týmto, aj keď tam nie je tá hlavná myšlienka, čiže ten morálny dôvod, ale je tam ten zdravotný dôvod, tak veľa reštaurácií aj v zahraničí to ponúka takto. Filozoficky takisto. Po Ázii to je ešte silnejšie, takže či Tajsko alebo India, ich náboženstva už vlastne z väčšej miery sú vegetariánske, hlavne v Indii, takže tam sa to ľahko hľadá. Je tam potrebné trochu si dať pozor na tie kultúrne ingrediencie, to si spomeneme trochu neskôr. Napríklad v Indii to bolo ghee, čiže maslo. Takže stačí povedať, že to nechcete a väčšinou vás pochopia. Keď vás nepochopia, tak niekedy je to trochu srandovnejšie vysvetliť, ale dá sa aj to. A politický rozvoj, takisto. Ľudia chcú podporovať miestne kultúry, miestne reštaurácie a miestne trhy, takže všetko je to z domácich trhov. Nedováža sa to z veľkej diaľky a keďže to je, sú to domáce produkty, tak je jednoduchšie vypestovať v tých exotických krajinách ovocie a zeleninu, ako chovať zvieratá, takže je to veľakrát vegetariánske, vegánske. Čiže také zhrnutie. Najviac ma v tých rozvojových krajinách bavia tí pouliční predavači, ako tu na v Indii. U nás, ako som spomenul, prejdete sa po ulici, musíte ísť do reštaurácie, tam si sadnúť, objednať si niečo. Je to taký zdlhavý proces. Tam za 5 minút si zoberiem plnú hrst nejakého dobrého jedla. Mám to z krku, je to lacnejšie. Je to vegánske, pretože im sa to ľahšie robí takto. Viac v takej Indii ako v Južnej Amerike zasa. V Južnej Amerike je to viacej mesovo ladená krajina, hlavne Argentína, Brazília, ale zasa tam, keď sa zamyslíme nad tými hlavnými ingredienciami, čiže strukoviny, obilniny, ovoce, zelenina, tak tie sú základnou zložkou každej kuchyne. Nech jedia veľa mesa alebo málo, je to stále základná zložka. Takže aj v takej steakovej krajine, ako je Brazília, som si celkom užíval ich povestné feijão, čo je fazuľová omáčka vlastne. Veľa fazuľ. Majú tam reštaurácie na štýl buffet, takže zastaví autobus, vy tam prídete za nejakých 5 eur, si naložíte, koľko chcete na tanier. Je tam veľa ryže, veľa fazúľ, veľa zeleniny a k tomu samozrejme oni majú svoje stejky, ale to zasa nemusíme. Čiže spomenal som tie štandardné ingrediencie, ako napríklad v Tajsku to je rybacia omáčka, fermentované ryby, oyster sauce alebo shrimp paste. To sa používa častokrát vo vegetariánskych reštauráciách ako dochucovadlo, čiže také tajské curry. Častokrát bude mať v sebe shrimp paste, ale keď sa na to pýtate, tak budem vám povedať, že to tam je, alebo no, už si to neobjednáte, alebo to vedia spraviť bez toho. Záleží od toho, či to jedlo je pripravené dopredu, alebo či to robia priamo tam. V Indii to bolo zasa to ghee, vyvarené maslo alebo mlieko. A v Južnej Amerike zasa, keď som si pýtal zeleninovú polievku na trhu, tak že jasne, sí, máme zeleninovú polievku, kľudne, tak som si objednal porciu a keď to zahrabol, tak tam vyliezli kuracie nohy a to z toho, tak u nich meso je červené meso, čiže
V Južnej Amerike je lepšie sa pýtať alebo im povedať všetko, čo tam nechcete, ako spoliehať sa na to, že budú vedieť, čo je, alebo že ich definícia vegetariánstva a vegánstva je tá ako vaša. Ďalšie veci, ktoré mi naozaj pomáhajú, sú tie základné frázy, takže popisy ingrediencií. Nech to je akýkoľvek jazyk, či je to tajčina alebo španielčina. Bez toho sa ťažko zorientujete, pretože v tých rozvojových krajinách tá angličtina ešte nie je až tak rozvinutá. A keď oni nechápu, že čo je milk a čo je egg a že to tam nechcem, tak sa veľmi ťažko vysvetľuje. A keď tam nechcete napodobňovať sliepku, tak je lepšie sa naučiť tie slova. Zvyknem so sebou nosiť taký ten papierik, ja si to tam iba napíšem ručne, prídem do reštaurácie, vytiahnem a ako nemám problém si to tam najprv prečítať niekoľkokrát, trochu vykoktať zo seba niečo, oni to ako tak pochopia, ale čím ďalej to používam, tak tým viac sa učím aj ten jazyk a má to aj tú výhodu, že komunikujem s miestnymi v ich jazyku, takže aj sa priučím viac, aj oni reagujú na mňa trochu ináč. Naučím sa stále ich slovo pre vegán, ale tým nemyslím teraz vegán ako konkrétne to slovo, ale ich definícia vegánstva. Čiže v Tajsku to je slovo dej, alebo neviem, ako to presne vysloviť, väčšinou to pochopia. Je to skôr taký ten životná filozofia alebo náboženstvo, len tam to má svoje nevýhody, že keď im poviete, že chcete nejaké jedlo, ktoré je dej, to znamená, že nechcete ani cesnak ani, a nemôžete ani alkohol. Takže ja keď si tam prídem a dám si jedno pivo a potom chcem dej jedlo, tak zase na mňa čumia, že či si som istý svojou životnou filozofiou. A takisto neveriť, že áno, je to zeleninová polievka, tak sa spýtam, čo presne v tom je, alebo všetky tie veci, ktoré tam nechcem, tak si prejdem s nimi, že či to tam naozaj nie je. A veľká pomoc je happycow.net, to je také celosvetové. Tam už ťažko nájdem miesto, kde aspoň jedna reštaurácia nie je zaregistrovaná. Čiže chodím po svete, pozriem sa tam, nájdem si väčšie reštaurácie alebo komerčnejšie reštaurácie. Keď chcete niečo miestne, tak potom sú to aj lokálne stránky ako soucitne.cz, majú zoznam na veganstvo.org tiež. Nedávno sme začali zbierať databázu, takže tiež tam máme. Google stále pomôže, tam si hodím, po anglicky je toho viac, tak vegán v nejakej krajine a tie výsledky väčšinou sú blogy ďalších vegánov, ktorí tam boli, ktorí píšu čo ako na to, čiže aj tie základné frázy a slova, napríklad pre Tajsko som si našiel na iných blogoch. Tú spomínanú kartičku, napíšem si niečo z tých blogov alebo zo stránok, alebo si to preložím sám, alebo na druhej strane, myslím, že nespomeniem si na tú stránku teraz, ale majú taký ten základný popis, že som vegán a nejem to a to a to a to asi v 30 jazykoch. Takže dá sa nájsť aj to. A v tej Južnej Amerike to bolo viacej pravidlo ako v takej Ázii. Varím si častejšie, ako chodím do reštaurácií. Tak v Južnej Amerike je veľa, nazývajú sa hospedache, čiže je to niečo ako hostel, ale trochu ešte základnejšie pre miestnych cestovateľov. Je to lacnejšie a stále majú celkom dobre vybavenú kuchyňu. Takže vyjde to lacnejšie aj z hľadiska, no keď si varím sám, tak to vyjde lacnejšie ako reštaurácie. Viem si navariť na 3 dni a potom už sa nemusím strachovať, aby som stále zháňal nejaké jedlo. A na tých trhoch si kúpim miestne, lokálne ingrediencie a nie je s tým problém. V Tajsku zasa už tam nie je ten koncept ubytovňa s kuchyňou, takže tam je zasa veľmi ľahké si nájsť na ulici veľa ovocia. Na tých trhoch tam majú všetky možné vecičky. Takisto je ľahšie nájsť vegánske veci, tak tam zasa nevarím až toľko, ale chodím na trhy. Nevždy sa to vydarí. Som si robil tie povestné fazule a doplatil na to hlavne ten hrniec. To bolo v Ekvádore ešte. To boli moje začiatky. Teraz robím také fazule, že... Taká otázka ešte možno, že vás napadne, že čo také extrémnejšie situácie, ako napríklad tu na v tom snehu asi veľa tých pouličných predajcov nebude. Tak áno, aj na tie
Niekedy prídete a je potrebné sa pripraviť dopredu. Tam záleží od toho, na ako dlho idete, aká klíma, ako dlho budete preč od tej civilizácie, ale také základné veci, ktoré sa nekazia, orechy, flapjack, neviem, ako to povedať, taká tá ovsená tyčinka zlepená cukrom a tukom. Také fajné sladké. Sojové kúsky sa neskazia nikdy, nemusíte ich variť, oni fajne chrumkajú, dajú sa zjedať také. Ako, ja som si ich posypal nejakou vegetou, myslím, a už to aj chutilo ako trochu také, takže na sucho dá sa. To už sú extrémne situácie, to nerozprávam teraz o niečom, že si sedím na pláži a jem suché sojové kúsky. Arašidové máslo je tiež dobrý zdroj energie. Neskazí sa, aj keby ste chceli, prežije to nukleárnu vojnu, takže to sa tiež oplatí. Je to skôr také, sú to krátkodobé riešenia. Zasa ako vegán tiež uvažujem o tom, kam idem a čo to obnáša. Čiže nešiel by som teraz niekam žiť niekde na, do extrémnych oblastí, kde je veľmi ťažké nájsť vegánsku stravu a ľudia tam, aby prežili, musia mať nejaké tie živočíšne zdroje ako niekde na severe Ruska, na Sibíri a takto. Čiže tiež sa vyhýbam veciam, kde by som mal ten konflikt morálny s konfliktom prežívania. Čiže stále sa nájde riešenie aj takto v džungli v Ekvádore. Tu bol najväčší problém nie zháňanie si stravy a odplašovanie opíc, aby nám je nezvedli. A stále sa hľadím na veci nie z hľadiska, čo mi tu chýba, ale čo nové tu nájdem v tej krajine. Niekedy nájdem blbý výraz na tvári, ale to patrí k tomu. Tak zhruba myslím, že to by bolo všetko. Nechám teraz voľný priestor diskusii, radšej budem odpovedať na vaše konkrétne otázky, alebo keď ma niečo napadne, tak doplním. Ďalšie informácie môžete nájsť na posvete.posvojom.com. To je viacej o cestovaní, ale je tam aj časť o vegánstve. A vegánstvo.org, to je zasa všetko komplet o vegánstve z každého uhla. Tak ja zatiaľ ďakujem. Odovzdávam slovo vám. Veľmi dobrá otázka, že či sa stravujem ako freegan, tak sa to vyslovuje po našom, neviem, freegan, tak sa nad tým zamyslím, je to skôr užitočnejšie v rozvinutých krajinách, pretože tam ľudia vyhadzujú veľa dobrej stravy a supermarkety sú viacej takto rozbehnuté v rozvinutých krajinách. A keď cestujem, tak cestujem v rozvojových krajinách, takže nemal som potrebu toho. A stretol som sa s ľuďmi, ktorí takto fungujú, ale ja priamo až tak nie. Ale je to tiež možnosť, čiže tam už zasa si musíte zvážiť to, že je tam isté riziko, keď niektoré supermarkety si to už zamykajú a chránia to kamerami a takto. V tých rozvojových krajinách zasa tam je aj iné riziko, neviem, aká je tam hygiena, do akej miery, čiže aj tie potraviny sú balené ináč a vyhadzované ináč. Asi nebudú oddeľovať živočíšne od rastlinných, takže keď to všetko naháču do jedného koša, tiež to môže byť riskantnejšie. Ešte nejaké? Áno, vzadu? Ja by si chcel zeptat, když si bol v tej Americe, jak to bolo vlastne s tým masem, že niekto často ako dávali, akože aby pohostí, pustí hostách, fúru masa a tak. A teďka, ako si s tobou vyrazili dveře, když im řekli, že som vegán, nebo ja to tam slyšil. Tiež veľmi dobrá otázka. V skratke, ako to riešim, keď som niekde u miestnych a oni zo zvyku chcú ma pohostiť, takže mi dajú svoje najlepšie meso a podobné veci, že či so mnou nevyrazia dvere, keď im poviem, že som vegán. Tak vo väčšine prípadov sa snažím vysvetliť, že je to moje rozhodnutie, ktoré nejako neovplyvňuje to, čo mi oni ponúkajú, som vďačný, ale ja sa takto nestravujem. Ľudia to často pochopia, ale niekedy, keď to je buď, neviem, menej rozvinutá oblasť, ešte nemajú to chápanie, alebo vôbec im nedochádza ten morálny princíp, tak niekedy je lepšie povedať, že mám zdravotný problém a nemôžem to, som alergický. Vtedy so mnou nevyrazia dvere, pretože by to, ako no, je to naozaj zdravotný problém, nie?
Ale neocitol som sa v žiadnej zlej situácii, čiže ľudia vám niečo ponúknú a keď s úsmevom na tvári vysvetlím, že prečo a ako to robím, alebo ešte dopredu ich pripravím na to, že ja si dám radšej toto, lebo a ešte predtým, ako sa stihnú spýtať, tak im vysvetlím, že ako žijem a ako fungujem. Takže zatiaľ som za 3 roky cestovania som nemal žiadnu takú vyhrotenú situáciu. A ešte nejaké otázky? Nějaký střevní příhody nebo tak? Už keď spomíname tu Indiu, ne? No, nejaké čremné príhody. Tak v Indii to je, či jem meso, nejem meso, to je jedno. Pozor tam. Ušla stolička. On sa mi poďakuje potom, ne, že som privedol všetku pozornosť. Ja som zastanca toho, že nechcem svoje telo príliš chrániť od všetkých tých možných škodlivých vecí a potom sa niekde napijem zlej vody a bude mi pol roka zle. Takže kamkoľvek chodím, ovocie si neumývam, zeleninu, alebo kým to nie je úplne že v hroznom stave, tak si to neumývam. Snažím sa piť miestnu vodu, keď sa dá. V Indii už to až tak nešlo, tam aj keď sa nejak chrániš od toho všetkého, tak aj tak tá hygiena je tam na takej úrovni, že tam ťa sračky chytia, či chceš, či nechceš. Takže v Indii už som sa s tým zmieril, že ono to raz príde, tak nech to príde hneď a potom si na to človek zvykne. No. V Južnej Amerike som až toľko problémov nemal, tam som pil miestnu vodu a jedol všetko možné s trhou a to bolo OK. Také Tajsko, tam zasa v Tajsku ani nie čremné problémy, ale z tej vody mi bolo tak trochu divne, no neviem. Tak som si začal kupovať vodu vo fľaši. Čo ešte, tak Myanmar, ako celkovo Ázia, tam je tá voda horšia. Zasa aj záleží od toho, v akej oblasti som. Keď som v mestách, tak je tam určite zlá voda, keď som niekde v horách, tak keď je to miestny nejaký vodovod, ktorý ide z rieky hore, tak to asi nebude až také zlé. Ano? Já bych se chtěla zeptat, jaký máš názor na očkování, nebo řešíš nějak ty doporučení, když jdeš do konkrétní země, jako s tím zdravotníkem? Tak máme dobrou otázku ohledom očkovania. Aké očkovania riešim, či to riešim, keď cestujem do týchto krajín, tak tam sú také dva levely toho očkovania. Prvé sú tie základné alebo hlavné choroby, ktoré vás môžu postihnúť hocikde vo svete, čo je žltá chrípka, tyfus, hepatitídy a ešte čosi polio, neviem, ako sa to povie tu u nás, to je anglické pomenovanie. Obrna? No. Takto. To som si dal, keď som išiel prvýkrát do Južnej Ameriky a dal som si aj tie boostry, čiže mám to na 10 rokov a tam to beriem tak, že nestojí to veľa a nemám až taký ten... Nemám s tým problém dať si očkovanie a radšej to a mať kľudné svedomie a potom pracovať, ako robím ako dobrovoľník so zvieratami veľakrát, takže tam sa tomu vystavujem viacej ešte. Takže radšej mám kľudné svedomie a dám si to očkovanie. Potom je tam ďalší level, to je malária. To zasa, keď som išiel prvýkrát do Južnej Ameriky, tak som si nakúpil kvalitne antimalárika za 300 eur alebo nejak tak. Ešte stále ich mám v šuflíku doma po záruke, takže to sa nejak nevyplatilo. To už nechám na každého, nech si zváži tú úroveň rizika podľa toho, do akej oblasti ide, či to je fakt vysoké riziko, malarická oblasť, alebo to je iba to mierne. Tie mierne sú väčšinou také, že tam by som to neriešil. Keď už idem do tých vysokorizikových, tak si zoberiem tú krátkodobú tabletu alebo niekoľko tablet, že už keby som sa začal cítiť divne, tak si to dám vtedy. Ale nejak preventívne to už až tak nie. Ešte niečo? Áno? Dobrá otázka, či si počas ciest so sebou nosím varič, alebo či si varím skôr v tých hosteloch. Tak keď prednášam o cestovaní a veľakrát rozprávam o tom, čo si so sebou zobrať, tak už teraz sa držím toho, že menej je viac. Čiže keď som začal cestovať 3 roky dozadu, tak som si so sebou zobral aj varič, aj všetko možné,
po pol roku na cestách som ten varič použil dvakrát, tak som ho niekomu hneď dal už. Zabral to viacej miesta a váhy, ako to bolo hodné. Takže teraz, keď si varím, tak v tých kuchyniach, ktoré si nájdem po cestách, ale svoju už nemám. Akurát, že by som išiel niekam ako predtým na motorke a budem tam dlhšie, tak možno, že tú suchú soju by som až tak často nechcel jesť a už by som si zobral niečo, kde prevarím vodu a aspoň bude mokrá soja. Ano, vzadu? To je trochu mimo ohledně cestovního pojištění. Jestli si ho platíš, až jsi si ho někdy třeba využil, jestli jsi byl v nemocnici někde? Otázka vzhledem cestovného pojištění, či si ho platím a či jsem ho využil. Platit si ho platím, oplatilo sa mi to zatiaľ. Nie je to, keď si nájdem takéto základné poistenie za 150 eur alebo do 200 eur na rok, tak to sa oplatí, nie je to veľká pálka a kryje to aj zrušenie letu, aj ukradnutý batoh, aj všetko. Čo sa zdravotného hľadiska týka, tak to som nevyužil ešte nikdy, ale len tie krádeže a takto skôr. Alebo zmeškanú batožinu, či stratenú batožinu. Raz v Indii som bol u doktora, tam som chytil nejaký zápal, to nemalo nič s jedlom, ale skôr otvorená rana a tam to začalo nejaké mušky do mňa niečo naložili. Ale tam som to neriešil cez poisťovňu, pretože náklady boli nízke, India je lacná a nechcelo sa mi cez tú byrokraciu ísť. Čiže to poistenie mám skôr z hľadiska finančného, čo sa týka krádeží a zmeškaných letov. Áno, vzadu? Když třeba jsou nějaké oblasti v té Asii, někde se třeba vaří na trusu, jestli máte nějakou zkušenost s tím a jak se to dělá? No, keď jsem dobře počul otázka, že v Indii se varí na trusu. Ano? Nemám. Pozeral jsem nějaké dokumenty, kde robí všechno možné z trusu a z moču kravského, ale nestretl jsem se s tím tak. Akurát v Indii to je všade, lebo ten kráľský trus je všade, čiže robia si z neho domy a topianím a takto, ale možno, že v tých reštauráciách pouličných, kde som bol, tak používali kráľský trus na to, že na oheň, ale to až nejak tak som si ani neuvedomol, ani som to neriešil. Ešte sa kľudne pýtať, sice ako sme na tom časovo? No, ešte 10 minút, tak to natiahneme nejako. Tu na otázočka. Používáš na vodu nejaký čistící prostředky, neviem, jak to nazvať? Filter na vodu. Či používam nejaké filtre na vodu? Tak takisto na začiatku cesty alebo cestovania v Južnej Amerike som si kúpil fľašu, ktorá má v sebe zabudovaný filter. To som využil, keď som chodil na také tie niekoľkodňové treky, kde som si nabral zo sebou vodu, ale potom mi to došlo. A hoci kde z potoka som si nabral inú vodu, vyfiltroval to. Teraz už som si štýl cestovania trochu prispôsobil inému životnému štýlu, takže nechodím až tak na dlhodohovor. Takže už tú fľašu zo sebou neberiem. Ale záleží to od toho, čo by som robil. Čiže dá sa kúpiť ľahko a dosť lacno fľaša, ktorá už v sebe filter má, stačí to nabrať, trochu s tým zatrepať a funguje to. Alebo ešte aj tie tablety. Ešte nikto? Úplne vzadu? Takže som od začiatku, ale to chcete zeptat, kde berete finance na cestovanie. To je ešte viacej mimo tému. To je na úplne inú prednášku, tak snažím sa ich zobrať, kde sa dá, ale tak robím, čo môžem. Trochu blogovania, trochu kníh, trochu webdesignu a všetko, čo sa dá robiť od hocikiaľ, čo ma nezavezuje na miesto a konkrétnu krajinu. Dobre, tak žiadne otázky, tak ja vám zaspievam, áno. Ale pýtajte sa, ale budem spievať. Nebudem. Nerád spievam. Tak to asi zbalíme. Neskôr ešte si povieme niečo o záchranných centrách vo svete. Tam trochu toho vegánstva spomenieme tiež, ale to bude trošku viacej o zvieratách a dobrovoľníctve. No ešte tu otázka. Jak třeba trvá jedna cesta, je to dlouho, třeba trvá jedna, a jak třeba finančně nákladná?
sa líši podľa toho, že jak sa zariadím, čo chcem robiť na tej ceste, kam idem. Aha, hej, tuto mám, tamto mám, ale aj tak mi to vyšlo. Opakujem otázku, že ako dlho trvá taká cesta, ako... Čo ešte tam bolo? Ako je to finančne nákladné. Tá doba trvania je rôzna, čiže niekedy na mesiac, niekedy na pol roka. Záleží od situácie, kam, ako dlho. Keď letím niekam za 500 eurovú letenku, tak už tam chcem ostať dlhšie a pozrieť si to viac. Keď idem niekam na tú blízko, tak to stačí aj kratší výlet. Finančne to sa líši podľa každej krajiny a štýlu cestovania. Ale taký úplný celosvetový priemer, čo som si zatiaľ prešiel, tak to bolo takých 700 eur na mesiac. Vrátanie leteniek, vrátanie poistiek, všetkého, čiže celkový život v rôznych krajinách. Ale v Indii sa mi podarilo žiť aj za euro na deň, či 2 eura na deň. V záchranných centrách niekde som žil úplne zdarma, akurát tam nejaké to jedlo sa za niekoľko centov nakúpilo, takže líši sa to hlavne od toho, či si v rozvojovej krajine, alebo v meste a v modernej krajine. A tak 25 eur na deň, celosvetový priemer, to je dobrý začiatok. Tu máme otázku. Kam plánujem vyraziť? Najbližšie to bude tak exoticky Grécko. To je bližšie. Ale tam som tiež ešte nebol a chcel som tam ísť, takže ideme do Grécka. A ďalšie také dlhodobé plány ešte nemám. To uvidím, čo ako bude. Teraz sa snažím venovať viacej tu na prednáškam. Dobre, tak to asi zabalíme. Ďakujem za pozornosť.